S láskou vás vítam na tejto svätej omši za život. Sme za život, sme za dieťa aj za matku. Milujeme ich oboch a oboch aj zachraňujeme. Do tohto času pôstu, pokánia a náreku sme zaradili náš modlitbový úmysel za uzdravenie po skúsenosti potratu. Po umelom potrate je nevyhnutné pokánie. Po každom potrate je na mieste nárek a žiaľ. Veď predčasne zomrelo dieťa, kto by nežialil. Žiaľ po strate dieťaťa je často taký istý ako samotné potratené dieťa. To dieťa je do veľkej miery neviditeľné, respektíve nevidené. A podobne je ukrytý aj tento žiaľ. Je to žiaľ a zároveň akési dusenie. Človek sa vtedy nemôže poriadne nadýchnuť. Dusenie je telesné, ale ešte viac dusenie duše. A tým škrtičom duše je beznádej. Kde je moje dieťa? Je navždy stratené? Prečo sa to stalo? Ako som to mohla alebo mohol urobiť? Kde sa stala chyba? Ako mi to môže Boh odpustiť? A mnohé ďalšie otázky, ktoré nás škrtia do beznádeje. Ponúkame túto svätú omšu, aby sme sa postavili na pevnú skalu nádeje. Čo je nám nemožné, Bohu je možné. Boh uzdravuje skľúčených srdcom. On obvezuje naše rany a zotiera naše slzy. V Bohu žije naše dieťa, nie je stratené. Dnes sme nanovo pozvaní zadívať sa na Boha. Čo On robí v našom živote? Rozšírme svoj pohľad. Až vtedy je náš pohľad dostatočne široký, keď zbadáme, ako veľmi nás Boh miluje a čaká, aby sme v dôvere vstúpili do spoločenstva s ním. K tejto svätej omši sme vložili aj prísľub, že poskytne prvú pomoc na ceste uzdravenia. Prvá pomoc to znamená prvotná, základná, rýchla. Tou pomocou prvou môže byť pochopenie, prijatie alebo útecha. Budeme sa za vás modliť, aby Božia láska a pokoj chránili vaše srdcia pred dotieravosťou a útlakmi diabla, ktorý vás chce zneistiť. Ale možno dnešný ohník nebude stačiť na hĺbkové rozohriatie a obnovu života vo vás. V takom prípade vás pozývame na víkendový duchovno-terapeutický program. Nazýva sa Rachelina vinica. Je to vinica, čiže miesto tvrdej práce, z ktorej vzíde opojné víno radosti. Účastníci napodobňujú biblickú Ráchel, starú mamu izraelského národa a veľký predobraz Panny Márie. Obe, aj Ráchel, aj Mária, osobitným spôsobom zakúsili materskú bolesť, čiže bolesť nad stratou svojich detí. Milí priatelia, aspoň pre niektorých z vás bude dnešný večer výnimočný. Konečne po rokoch udelíte svojmu potratenému dieťaťu meno. Možno naberiete odvahu a aj tomuto dieťaťu sa prihovoríte. Dnes máte príležitosť zhmotniť svoju rodičovskú lásku alebo príbuzenskú lásku tým, že pamiatku na svoje dieťa zachytíte písomne do knihy života, ktorá je tu umiestnená. Budete môcť k nej pristúpiť po svätej omši. Drahý otec Dušan, milovaní bratia a sestry, priaznivci života, toho ľudského, ale aj toho božského. Keď som bol malý chlapec na základnej škole a ministroval, spomínam si na jednu udalosť našej dedinke Hrabovec nad Laborcom, to je okres Humenné, na jednu takú smutnú udalosť, kedy jednej rodinke čakala mama tretie dieťa, mali dve dcéry a čakala tretie dieťa
sa narodil chlapček a o pár dní na to zomrel. A dodnes si pamätám, mám pred očami môj prvý pohreb, ktorý som v živote uchovával nejakého človeka. Bolo týždňové bábätko, malý Peter Sebastián, dodnes si pamätám. A túto udalosť tiež malá biela rakvička, ako sme tam stali nad hrobom, ako mamka plakala, otec, rodina. A tiež som sa zamýšľal nad tým všetkým, prečo, aké slova útechy môže dať kňaz rodičom, príbuzným alebo príbuzným samotným, ktorí stratili rodičia svoje dieťa. Ťažko nájsť nejaké slova. Si pamätám, som tedy tam kázal o malom anielovi. Už bol pokrstený, týždňové bábätko Peter Sebastián, že majú v nebi malého anielika. Isté, to je jeden rozmer možno tej traumy matiek, žien, ktoré prežili možno smrť už narodeného dieťatka a pár dní po porode možno zomrel. To je tá trauma, ktorú prežívajú. Trauma z gréckeho znamená doslovne rána, úraz. Ako existuje fyzický úraz, máme traumatológia, rýchly úraz a tak ďalej sa lieči v fyzickej stránke, tak existuje trauma psychická, duševná. Práve možno najviac tá mamička, ktorá to prežíva, smrť svojho dieťatka, či už narodeného a krátko potom zomrie, alebo, ako otec Dušan spomínal, keď mamička je v očakávaní požehnanom stave a potom príde či spontánny potrat, alebo žiaľ Bohu, ak bol chcený potrat a predsa môže sa dostaviť trauma, tá rána psychického rázu, duševného. A obzvlášť možno pre tie mamičky, ktoré chceli mať dieťa a prišiel tento spontánny potrat a zrazu človek je nemilo prekvapený, je šokovaný, pretože sa tešil, túžil po novom dieťati, po živote, ale prišli okolnosti možno a stalo sa to, čo sa stalo. Každá mamička, každá žena, ktorá toto prežila, my nevieme tak povedať, nevieme sa tak úplne vžiť, ale vy by ste vedeli, ktorí ste to možno prežili, aké to je ťažké a bolestné vyrovnať sa s tým. A o to viac, keď sme veriaci, príjmame vo viere tú posilu od nášho Pána Ježiša cez modlitbu, cez príjmanie sviatosti, cez Eucharistiu, cez sviatosť zmierenia, cez to očistenie, cez to posilnenie, uzbudenie. Ježiš je zdrojom života. Ježiš je zdrojom aj na uzdravenie našich rán, aj po týchto udalostiach bolestných. Keď vnímame v Svetom písme v Biblii možno udalosti, približujúce sa možno týmto skúsenostiam, možno nenájdeme tak konkrétne o spontánnych potratoch, biblické postavy a tak ďalej, ale vnímame tam veľa v Starom zákone ženy, ktoré nemali deti a túžili po deťoch a Boh im doprial a tešili sa z tej veľkej radosti. Anna v Starom zákone mala Samuela, alebo aj Sára v pokročilom veku s Abrahamom a mnohé iné príbehy. Príbeh žien v Egypte, takisto, ktoré museli obetovať svoje deti, respektíve museli sa zrieknúť svoje deti, keď bol zlý príkaz vraždiť deti a hodiť ich do Nílu. Museli sa báť o svoje deti. Možno tam by sme predpokladali, že tieto veci sa mohli diať. Alebo iné situácie, vraždenie betlehemských nevinných detí do 2 rokov a tie židovské mamy oplakávali svoje deti a prežívali tie traumatické udalosti. A potom v Novom zákone vnímame príbeh možno najímskej matky, vdovy, ktorá strátila svojho milovaného syna, najímského mladíka a prežívala bolesť, smútok zo straty milovanej osoby svojho syna a Ježiš vrátil, uzdravil, respektíve vzkriesil tohto najímského mladíka, vrátil ho svojej matke, ktorá sa tešila a mohla ďalej v spoločnosti dôstojne žiť, keďže bola už vdova a nemala žiadneho iného muža pri sebe, ktorý by sa o ňu vedel postarať. Tak Pán vzkriesil tohto najímského mladíka. A to je ten signál, že v Ježišovom mene jediný Ježiš dokáže uzdraviť každú jednu ránu. Aj tieto bolestné chvíle spôsobené skrze či spontánne potraty, alebo aj jednoducho
tých situáciách možno takto riešili, ako riešili, a potom to oľutovali. A Boh vždy odpustí, keď ľutujeme, a možno prežívali potom spätne znova takú trávu po tom všetkom. Boh jedine dokáže uzdraviť každého z nás. To Pán Ježiš, ktorý všade, kade chodil, dobre robil zázraky, volali ho divotvorca. Po grécky taumaturgos, ten, ktorý robí veľké divy. A to je zaujímavé, že slovo trauma, rana, tauma, div, zázrak. Ježiš dokáže aj z tej každej jednej traumy urobiť taumu, urobiť novú výzvu uzdraviť, zaceliť ránu, novú výzvu na lepšie vylepšenie života, možno na uzdravenie, aby sme ďalej Ježišovom mene prijímali Božie milosti skrze sviatosti. A dnešné evanjelium, ktoré sme počuli, môžeme povedať, je realitou niekedy smutnou, bolestnou života, že preto človek niekedy žije viac pre bohatstvo, pre majetok, ten boháč z toho dnešného podobenstva. Na druhej strane je tu chudobný Lazár, ktorému prichádzali psi a vylízali rany. Možno to bol človek, ktorý celý život prežíval tie rany, tie traumy, nikto ho nechcel, nemá možno nikoho už blízkeho, bol na ulici, nikto si ho nevšímal. Vtedy človek môže naozaj aj z tej stránky druhých ľudí prežívať traumy, keď si ho nikto nevšíma, keď ho nikto nemá rád. Ale po smrti, keď obidvaja zomreli, predsa sa dočkal toho Abrahámového lona v nebi Božom kráľovstve. A tak je to tak nádej aj pre mamičky, ktoré prežili takýto možno spontánny potrat, že aj tie deti, ktoré sú v lone Abraháma, v Božom lone prijaté do večnosti, a ako otec Dušan spomínal pre svetou omšou, je dobre možno dať konkrétne meno aj tým deťom, keď vnímame, sme ešte nedali, a urobiť to tak konkrétne pred Božou tvárou, zapísať, dať a nechať uzdraviť, konkrétne pomenovať. A jedine Boh nás dokáže uzdraviť všetkých trám. Jedine po svetle viery, nádeje a lásky môžeme prežiť každú jednu ťažkú udalosť v našom živote. Prosme teda dnes pre tejto svätej omši za všetky mamky, ženy, ktoré prežili i spontánny potrat, možno aj niekedy chcený potrat, ale potom oľutovaný. Jedine Ježiš nás dokáže uzdraviť, vás dokáže uzdraviť. Jedine v Ježišovom mene dokážeme znova vstať k lepšiemu životu plného lásky, plnosti a ďalej kráčať týmto životom na ceste do večnosti, ktorá je pripravená pre každého jedného z nás. A v tej večnosti je aj nádej na to stretnutie možno aj tých mamičiek so svojimi deťmi, ktoré neuzrali možno svetlo tohto sveta, alebo aj uzreli tesne po pár dňoch zomreli. Je tu nádej na opätovné stretnutie v nebi v Božom kráľovstve.